Chceš si niečo zahrať? Kde to zapína? Počúkaj, ukáž. Možno tuto z boku. No? Maťko? Čo hovoríš na nový Asus Zenpad 8.0? Neviem. A ako sa ti páči štýlový dizajn tabletu Asus Zenpad 8.0? Myslíš si, že... Tak mi to vyskočil. Myslíš si, že sa nesie na vlne moderných vplyvov a jednoduchého čistého vzhľadu? Myslíš si? A čo si myslíš o tom, že 76,5% čelnej plochy je čisto iba displej? A ako sa ti páči inteligentný dizajn tohto tabletu? To je viac ako HD. Vedel si, že tento tablet má optimalizáciu ostrosti? A zvuk 5 jednotka dobrý? Áno, dobrý. Mačko, ten tablet má 6 hodín nepretržitej baterky. To je super, nie? Áno, to je super. A zajtra niečo odfotíš s 8 megapixelovým fotoaparátom? Áno. A čo napríklad? Na ako by si nakoniec zhodnotil tento Asus Zenpad 08? Je veľmi dobrý, páči sa mi, ako na ňu sa hrá, nerad púšťajú pesničky, aj rozprávky sa potom dobre pozerajú, a iba hodinu za deň. Mamka mi viac nedovolí. Potom sa ide vonku hrať. Ale tablet je dobrý, že? Áno.